Ahojte, tu je vaša Katarína Kužilová, takže ahoj. Toto videjko je pre LPS Hatrin TV a chcela som ti tým povedať, že to je také iba pre teba oznámenie, že si mi poslala balíček a že kedy by mi mal už dojsť, lebo už chcela som konečne niekedy teraz natočiť unboxing, otváranie balíčka, ale nemám kedy. No, proste nie, že nemám kedy, ale proste, že vždycky mi tu balíček neprišiel. Hovorila si mi pred týždňom, alebo pred kedy. Asi tak pred týždňom, ale pred mesiacom neviem kedy. Asi mi vravela na Facebooku, že si mi už... že si mi už poslala balíček a stále mi neprišiel. Potom na druhý týždeň, či kedy, asi máji, alebo neviem kedy, koncom mája, mi ďalšia prišla správa, že Katka nemá internet, že neviem, čo tam bolo napísané, a že zajtra ti pošle balíček. Takže buď mi príde útorok, alebo pondelok. No, buď mi príde pondelok, alebo útorok, to je jedno. A by som bola rada, ani si nenatočila videjko, či máš ty môj balíček, lebo keby si mala môj balíček, tak by som už videla tvoj unboxing môjho balíčka a neviem, prečo ho nemôžeš natočiť a toto. Proste, že by som chcela, aby si ho natočila, keď máš ten balík môj, lebo ja ho nemám tvoj a bola by som už rada, keď si ho už konečne poslala, lebo už na ho čakám dosť dlho a vždy svojim rodičom hovorím, keď idem do školy, že keď príde mi balíček, že majú ho mi odniesť do detskej. A vždycky, keď prídem do školy, vždycky mi povedia, že ešte balíček, že vraj neprišiel. No takže neviem. Takže bola by som rada, že by si ho už konečne poslala a že by mi už konečne prišiel, lebo už dlho na ňo čakám a ak mi nepríde balíček, musím vám oznámiť jednu smutnú vec, že už si nebudem s nikým vymieňať LPS, lebo mi neposielate balíčky, keď ja prvá pošlem. Takže tak. Potom mi budete musieť vždycky niekto prvý poslať balíček a ja po vás. Takže inak tak. Takže pošli, alebo neviem čo, lebo ja si to prajem. Rada by som bola u nás jeden unboxing. A ak mi nepošleš balíček, možno už ani nebudem youtuberkou, lebo už sa mi veľmi ani nechce natáčať a neviem vždycky vyrábať neviem vždycky vyrábať, potom natáčať také rozprávky, to ma nebaví, lebo vždycky musím potom upratovať. Tak radšej by som chcela natočiť unboxing a prosím ťa, už pošli mi ten balíček. Bola by som strašne rada a takže to je všetko a ahoj. PS. Pošli mi ho. Prosím. Už na ňo čakám. A PS. Napíš mi to dole do komentu, či si mi už poslala balíček a či ti prišiel môj. Ahoj.